Števo, Ježiši, nehovoríš, da čo bolo. Ale je to... Srandujem. počkaj, teraz sa mi nechce moc. Aha. A nie, že všetko je v pohode. Ja len ráno som taká ovalená. Som premyšľala, pojem s tebou do tých roháčov, keď to tu nevyšlo. Tak. Chcem žiť inak. Fiore! Nie som. Hýbaj tu, je to dôležité. Ja idem do roháčov. To neznám. No ja znám. Iveta, postupila si do finále. Čo? No hýbaj tu, Friško. Ale to dáka blbosť asi. Kúkla som pre istotu na internet. Tá si nad ránom tam zavešili výsledky. Som ti vytlačila pokyny. Tá tu má, že ideš na finále Miss Slovensko a tu má, že ideš na sústredenie na Rodos. Super, paráda. Choď.